A teraz jedna pozvánka na predstavenie. Sú iba traja, no dokážu rozosmiať celé davy. Hovoríme o komikoch, improvizátoroch, ktorí zavítajú do nášho mesta. Budúcotýždňový štvrtok bude patriť všetkým milovníkom dobrej zábavy. Do nášho mesta totiž zavíta trojica humoristov improvizátorov. 21. marca o 19. hodine sme si pre vás v Mestskom kultúrnom stredisku pripravili improvizačné divadlo Tri tvorivé dvory, ktoré tvoria traja herci. Juraj Šoko Tabaček, ktorého môžete poznať z obrazoviek, Lukáš Pucho Puchovský a Stanislav Stanley Staško. Ako bolo povedané, divadelné vystúpenie bude čistou improvizáciou. Predstavenie bude teda interaktívne, pretože smerovanie deja bude určovať samotné publikum. Pri každom predstavení vytvárajú novú a nepredvídateľnú divadelnú hru, čo v praxi znamená, že vytvárajú dej, postavy, prostredie priamo pred divákmi na tému, ktorú si zvolia. Pred očami obecenstva sa teda zrodí unikátne divadlo, ktoré sa už inokedy nezopakuje. Herci rozohrajú skvelé improvizačné predstavenie, ktoré je premiérou a derniérou zároveň. No a režisérskú taktovku budú mať v rukách samotní diváci. 3D si radi užívajú adrenalín na javisku. Na základe tém, ktoré vyberie publikum, vytvárajú priamo pred očami divákov krátku divadelnú hru. Áno, a tu prichádza na radu otázka, ktorá možno spojí tieto zdanlivo nesúvisliace deje. Akého? Viete čo, chcem vám urobiť radosť, slona. Čaká vás 90 minút skvelej zábavy. Takže ešte raz pre zopakovanie, milovníci humoru by si mali poznačiť dátum 21. marec, čas 19. hodina a miesto Mestské kultúrne stredisko. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.